Čaute u našej tretej časti z nášho vlog tripu. Momentálne ideme na Drahú San Vincent. Balíme bicykle, my už sme nachystaní. A ideme tam, hlavne tam budeme jazdiť do piatku, lebo vlastne v sobotu sú tam preteky a chceme mať čo najlepšie najazdené. Jazdíme stále flety, SPD dáme až v piatok, keď som dobre počul. Akurát sme prišli na Drahú San Vicente zás. Ideme trénovať, je zatiaľ bez vetre, čo je strašne super počasie, svieti slnečko. Práve sme ukončili náš tréning v San Vicente. Ideme vlastne na obídko a tam ideme sa naobedovať. Detko nám čo naváril. Dá sa asi ryža mäso, že bude ryža mäso fajne, najlepší obed. A potom ideme po obedňajší tréning do El Campello. Dúfam, že nebude už fúkať, bo sú tam fajné skoky, ktoré sa dajú skakať, aj profína tam je. Takže vidíme sa tam. Tálne polievočku papame, takú fajnú zeleninkovú, že potom druhé jedlo budeme mať fajné rýžu s mäskom, že tak. Že polievočka spapaná, akurát papame takto mäsko s rýžou. Pôjdeme ešte druhý tréning a ešte prv sa pôjdeme kúpkať mora, že tak, to vám natočíme, to bude taká topka, tam skočím jak Spider-Man. Že akurát ideme, fajne sa kúpať, takto celá partia do mora. Fajne po obede tá. Dúfam, že nebude mi zle. Sa okúpeme, skočíme do vody, poplaveme dačo. Potom pooddychneme, zahráme NHL-ku. A ideme na druhý tréning. Akurát ideme od mora. Voda studená veľmi. Není až také teplo, že by sa dalo v nej kúpať, že trošku nám to nevyšlo. Ale teraz ešte pooddychujeme, zahráme nejakú NHL-ku a ideme jazdiť. Akurát ideme Drahá El Campello. Prišli sme trošku skôr a otvára sa to až o 16. Čiže sme čakali takých 15 minút teraz, kým nám otvoria. Ja a Miško a zatiaľ oni išli do obchodu nakúpiť nejaké veci. Čiže tak. Čas je úplne neporovnávateľné po včerajšku. Včera úplne fúkalo, dneska je tu jemný vánok, fakt. Že ideme potrénovať. Nejaké skoky naskačeme, nejaké manuály, všeličo možné kombinácie.
momentálne 19 hodín, náš tretí deň, by som tu ukončil akurát. A máme bicykle na ubytko naspäť. Že tretí deň našej série z vlog tripu, našich denných vlogov by som ukončil a ja sa už teším na zajtra. Dneska už to bolo o dosť lepšie. Počasie nám vyšlo pekne, nefúkalo ani. Začalo fúkať, ale vidíme sa zajtra. Cus.